Spomínate si ešte na také prvé pocity pred tréningom, či už z tanca, alebo tak z vás, také nejaké očakávania? Ja neviem, moje pocity sa nejak nezmenili, stále sú rovnaké. A také isté boli aj minulý rok. Nepocítim nejak zmenu. Tak možno som sa trošku viac hanbil, že čo tam predvediem, teraz už sa to tak samospádom, ako si rúti. Vieme, že musíme, ak postupíme, nacvičiť ďalší tanec, takže není čas na hanbu. Hanba, nehanba, tancujeme s hanbu. A po prvom tréningu boli aké tie pocity? Hlavne asi ty, Filip, nemal si chuť, takže fíha, že ja to už vzdám. A prečo som sa na to, do toho vôbec dal? No, po prvom ešte nie, lebo to bola milá na mňa, ale tak po druhom, treťom... A tak už začal, ale ja som vedel, že čo ten tanec asi obnáša, že to bude drina, že proste budem potiť krv a bude záležať na detailoch, takže som ako si veľmi prekvapený z toho nebol, že bože môj, čo toto sa stalo, takže v podstate sa trápim tak, jak som očakával. Ivka, kedy u teba nastal taký zlom, že si začala byť nepríjemná k Filipovi a prečo? On má takú povahu, že jemu sa stačí naučiť tá choreografia a potom to, keď už to vie, tak je už spokojný, vysmiatý a ja som skôr taká detailistka, že ruka, kde máš hlavu a on už v tomto ako taký detailista nie je, tak vtedy začne byť prísna. A vtedy je teda taká nepríjemná? Fajne. Dokáže to, hej. Ktorý bol taký najkrajší zážitok doposiaľ v Let's Dance? Na čo si tak spomínate, že tak toto bolo super. Podľa mňa vždy, keď dotancujeme, aspoň ja mám taký pocit, taký... A keď ten pocit je ešte znásobený, keď dobre dotancujeme. Keď hlavne teda asi v tom quickstepe a slow foxe som mal taký, že naozaj taký pocit šťastia, že áno, že možno to aj nejak vyzeralo, aj sa to ľuďom páčilo, aj to malo niečo s tým tancom spoločné, tak asi vtedy. Tak ja mám dobrý pocit z toho, keď to dobre zatancuje, keď dá za seba naozaj všetko, čo sa za ten týždeň naučil, tak vtedy som ja spokojná. A kedy to bolo už? Bolo to na slow foxe, bolo to na quickstepe. Zatiaľ. Najhorší zážitok? No, není nejaký tragický. Čo ja viem, ja nemám naozaj, nemám nejaký, že najhorší. Ani ja. Vieš, že sa vám z Let's Dance nejaký taký bolestivý zážitok? Mne napríklad pri samve fajne puchnú lítka. Dvakrát za sebou, tak mám pocit, že mi tak nalievajú sa krvou. Hlava dostáva taký polotupý výraz, asi sa odkrvuje. Všetká krv steká do lítok. A to je také, nie je to bolestivé, len je to zvláštne. Nie som zvyknutý na to. Tak potom rýchlo vyzujem tie opätky a snažím sa v niečom normálnejšom chodiť. Júka, ty si asi zvyknutá na bolesť pri tanci, ale predsa bolo niečo pri Let's Dance 3? No, zrovna včera mi nejak rúplo v kolene, takže som už nemohla tancovať. Tak to trošku zabolelo. Filip, porota sa celkom tak vyjadruje, že ti to aj ide. Aj celkovo diváci, keď tak pozorujem, tak sú takí, že hej, že Filip, že ten je dobrý. Cítiš sa ty byť takým nejakým, nie že favoritom, ale že patríš k lepším? No vôbec nie. Nie, naozaj nie. A myslím, že porota sa tak pozitívne vyjadrila práve pri tých štandardoch, čo sme hovorili, a pri tej latine myslím si, že vôbec nie. Ako vytkli nám, teda mne konkrétne, veľa vecí a ja sám viem, že tá latina je mi trošku taká... Som si myslel, že mi viac pôjde, ale práve naopak to je. Ja nie takto energiou, lebo ja keď začnem do toho dávať energiu, tak to Ivanu ide šlak trafiť, lebo dostanem taký... Dostanem taký radosný, krčovitý výraz. Ja by som sa... A čo, keď sa teším, no? Čo? Ja sa budem tešiť, ja chcem, ešte nebudem, jak sa mám tešiť, no. Tak to, proste, tak to máme. Takže ja si nemyslím, že vôbec ako favorit sa absolútne necítim. My sme povedali si s Ivanom, že aj každé kolo pre mňa je úspechom, už teraz to je hoba, lebo troba, ale to neznamená, že ja budem niečo odflákať. Ja na každý tanec chcem pripraviť tak, aby som tam večer zatancoval a aspoň zabavil divákov. Ale hovorím, že ako favorita na absolútne. Myslím, že tam je množstvo ďalších šikovnejších a tak ďalej. Takže. Júka, vnímaš vás ty ako jedných z tých šikovnejších? Neviem, no. Je tam strašne veľa šikovných ľudí tento rok a
Myslím si, že všetci sú tak na jednej úrovni, jedným ide lepšie latina, druhým štandard, takže je to podľa mňa vyrovnané a hovoriť o tom, že či je Filip favorit, tak to si netrúfnem. No nie, že netrúfieš, nie som. Tak je to hlavne o divákoch, takže ja neviem, aké máme sympatie, neviem to určiť, tak potom neviem povedať, že či má na to alebo nie. Filip, aké by si už vypadol, bol by si už taký, že aj celkom spokojný, že dobojoval som to dosť ďaleko? No, čo môže byť človek spokojný, keď vypadne? No tak to spokojný by som asi nebol, ale budem v podstate spokojný s tým, že keď to zatancujem tak, že budem vedieť, že na viac som nemal, alebo že fakt to nešlo viac, tak vtedy budem pokojný. Ako ja nejakú veľkú vedu z toho robiť nebudem, ale zase tvrdiť, že budem šťastný, keď vyletím, to je asi choré. Nie, ja chcem zatancovať a uvidíme. Ale hovorím, ja chcem vypadnúť s ťou, toto nikdy neviem povedať. So ťou? S ťou chcem vypadnúť. A to mám také aj ja vo všetkom, aj v športe, že keď prehrám s niekým, kto je lepší, ale viem, že som urobil preto maximum, tak je to v poriadku. Ale keby som cítil, že že ale trénoval som poctivo, zase povedz, no, tak nevidie, no tak nevidie. Trénuje poctivo? Trénuje, áno. Tento týždeň bol trošku ťažší, lebo ja som bola chorá. Lebo som bola chorá a mala som nejak veľa povinností, tak musím povedať, že párkrát aj sám chodil trénovať, takže s trénerom, keď som nemohla, že som musela vyležať chorobu. A stalo sa ti už také, že si prišla na tréning a Filip tam už bol a robil nejaký stretching alebo niečo? Bohužiaľ nie. Neklam, no tuto vonom raz sa to stalo. Toto, čo klameš? Nebol to stretching, ale hystericky som si opakoval nejaký čačový krok. Bolo to na začiatku.